Kambodža sú chrámy a úsmevy na pohľadniciach. Pri turistických uliciach však ľudia žijú v stiesnených izbách. Počítajú pritom každú mincu. V Kambodži stále nachádzajú míny. Ryby v jazere Tonle Sap ubúdajú s každou sezónou. Rýchle pôžičky berú rodinám pôdu a domov. V mestách stavajú mrakodrapy. O blok ďalej sú však špinavé dvory bez kanalizácie. Deti často vynechávajú školu kvôli práci. Toto je bežný život miliónov v Kambodži. Práve o ňom budeme hovoriť ďalej. Kambodža má kráľa. Rozhodnutia však robia ľudia, ktorí sú pri moci dlhé roky. Opozícia je obmedzovaná. Nezávislé redakcie sa zatvárajú, aktivistov zadržiavajú. Za ostrý príspevok na internete môžu byť problémy. Ľudia si zvykli nehádať sa s úradníkmi. Sťažnosti sa ťahajú roky. Súd je často na strane silných. Volebné kampane prebiehajú pokojne. Skutočný boj však zvyčajne chýba. Preto sa mnohí v Kambodži snažia nevyčnievať a dúfajú, že zajtra nebude horšie. Sedemdesiate roky priniesli Kambodži genocídu. Za krátky čas zomrelo mnoho ľudí. Školy a nemocnice padli. Učitelia a lekári zmizli. Krajina sa musela zdvihnúť takmer od nuly. Stopy sú viditeľné dodnes. Takmer každá rodina má príbehy o nezvestných príbuzných. Táto minulosť ovplyvňuje rozhodnutia. Ľudia sú opatrní voči hlasným sľubom. Cenia si ticho. Nečakajú rýchle zmeny. Príliš dobre si pamätajú, ako skončili experimenty. Po celej Kambodži sú miesta masových hrobov, doslova kosti pod nohami. Niektoré sú dlho známe, iné sa nachádzajú priamo pri stavbách alebo na poliach. Múzeá uchovávajú dokumenty a veci obetí. Školy o tom hovoria jednoduchými slovami. Spomienka na násilie robí ľudí opatrnými. Protesty sú zriedkavé. Spor s mocou desí. Dôvera v súdy je malá. Preto dôležité témy zostávajú roky v súkromí, nie vo verejnej diskusii. Mnohí radšej riešia veci potichu, cez známych a susedov. Na hraniciach a vo vidieckych oblastiach Kambodže stále ležia míny a nevybuchnutá munícia. Odminovanie prebieha každý rok, no riziko pretrváva. Farmári obchádzajú celé polia. V dedinách sú tabuľky nebezpečenstvo. V školách učia deti nedotýkať sa nálezov. Výbuchy mrzačia ľudí. Rodiny platia za liečbu a dlhú rehabilitáciu. Hospodárstvo sa zastaví. Keď je pôda nebezpečná, nikto neorie ani nezbiera drevo. A dedina chudobne ešte viac. Toto je tichý, no skutočný problém Kambodže dnes. Politický systém Kambodže sa 10 ročia takmer nemenil. Teraz je pri moci syn bývalého lídra. Odbory a strany pracujú pod tlakom. Weby blokujú a za kritické príspevky volajú na rozhovor. Súdy závisia od kontaktov. Veľké spory vyhráva ten, kto má peniaze. Ľudia volia ticho, lebo stabilita sa zdá bezpečnejšia. Veľké stavby postupujú rýchlo. Ak však projekt tlačí na chudobných, ich názor sa takmer neberie do úvahy. Rodiny tak ostávajú bez ochrany a voľby. Zárobky v Kambodži sú ťažké. Ryža, rybolov, stavebníctvo, drobný obchod. Keď chýbajú peniaze na liečbu či školu, vezmú si rýchly úver a utápajú sa v úrokoch a pokutách. Často sa založí pozemok. Jedna neúroda alebo zatvorenie továrne a rodina stratí dom. Toto sú bežné rozhovory na trhoch, kde si požičať, od koho kúpiť rýžu na dlh, ako prežiť do konca mesiaca. Komunitná pomoc je, no len nakrátko. Nízke zárobky a chýbajúca rezerva zostávajú. Kambodžské lesy roky ničili. Dôvodom bolo rúbanie, nové polia, plantáže kaučuku a palmového oleja. Pôdu často prepisovali na firmy. Obyvatelia stratili pozemky, kde ich rodiny žili celé generácie. Ak aj boli nejaké kompenzácie, zriedka stačili na nový štart. Spolu s lesom mizlo palivové drevo a divá strava. Pôdy postupne chudobneli. Tí, čo to nevydržali, odišli do mesta. Tam skončili v slumoch, bez čistej vody a dokladov na bývanie. Väzby s dedinou sa pretrhli. Podpora od susedov už celkom chýbala. Jazero Tonle Sap v Kambodži je spojené s riekou Mekong.
S rybami je tu problém. Suchá, priehrady a nadmerný rybolov škodia vode. Ryby ubúdajú, sezóna sa skracuje. Potreba paliva rastie. Loď sa vracia s úlovkom, ktorý ledva zaplatí benzín a siete. Keď ryby miznú, jedlo dražie, dlhy rastú. Mladí odchádzajú do miest a zahraničia. Pre dediny pri vode je to nová realita. Menej bielkovín na stole, horšia výživa detí. Rodiny majú menej peňazí, viac domov je prázdnych v sezóne. Kedysi vtedy všetci chodili na vodu. Na jazere Tonle Sap v Kambodži stoja celé dediny na pltiach. Elektrina je nestabilná, kanalizácia chýba. Škola a zdravotné stredisko sú ďaleko. V období dažďov dom držia sudy a kanistre. V suchu ho presúvajú bližšie k pličine. Dokumenty k bývaniu sú nejasné. Ľudia sa boja vysťahovania. Ak je málo rýb, rodiny idú na breh. Alebo sa sťahujú do slumov pri meste. Pre deti to znamená absencie v škole. Tiež prechladnutia a kožné infekcie. V noci búrka kolíše dom. Ráno všetci idú pracovať už unavení. Kambodské odevné a obuvnícke dielne šijú pre známe značky, no mzdy sotva stačia na izbu a jedlo. Nadčasy sú bežné, odbory sú slabé. Existuje aj iné riziko. Ľudí lákajú do kancelárií s vysokým platom. Berú im telefóny a nútia ich k online podvodom. Pri odmietnutí im hrozia poplatky za školenie. Dvere sú zatvorené, ochránka ich nepustí. Polícia robí razie, niektorých ľudí sa podarí oslobodiť. No ponuky práce snov s ubytovaním sa objavujú znova a znova. A niekto opäť súhlasí. Cesta do školy je drahá a dlhá. Deti tak často zostávajú doma pomáhať na poli či predávajú jedlo pri ceste. Uniforma a učebnice stoja peniaze. Školské jedlo nie je vždy dostupné. Ak dieťa ochorie, rodina ide do súkromnej kliniky a platí v hotovosti. Poistenie je slabé, liečba sa odkladá. Tínedžeri odchádzajú skoro pracovať. Chudoba sa tak šíri ďalej. Vedomostí je málo, zdravie je podlomené, bezpečná práca sa nenájde. Učitelia sa snažia udržať deti v škole, no systém má málo síl. Státisíce Kambodžanov odchádzajú za prácou do susedných krajín. Pracujú na stavbách, plantážach či v hoteloch. Bez úradných dokladov ľahko dostanú pokutu. Alebo ostanú bez výplaty. Peniaze posielajú domov. Z nich žijú deti a seniori. Rodiny sa roky vidia cez videohovory. Ak teda funguje internet. Hovory sa často prerušujú. Stretnutia sa odkladajú na roky. Ak zamestnávateľ nezaplatil, alebo dostali pokutu od polície. Ľudia sa vracajú s prázdnymi rukami. Berú si nový úver. Ním splatia starý dlh a opäť odchádzajú. Angkor Wat láka do Kambodže množstvo turistov. Hlavný zisk však majú veľké hotely a cestovné kancelárie. Miestni predávajú jedlo a suveníry. Sezóna je ale krátka. Nájom za miesto rastie. V zlých rokoch sú ulice prázdne. V centre stavajú cesty a nové hotely. O pár ulic ďalej sú štvrte bez kanalizácie, sú tam aj bez čistej vody. Pre obyvateľov to znamená jediné. Krásna fasáda, nemení ich denné náklady. Práca závisí od sezóny. Aj od cudzích rozhodnutí. Na tie nemajú vplyv. Hlavné mesto Kambodže má mrakodrapy a moderné komplexy. No hneď vedľa sú robotnícke ubytovne a plechové domy. Centrum žiarí reštauráciami a vývesnými štítmi. Na okrajoch je tma a vlhko. Po lejakoch sa ulice menia na blato. Nové diaľnice neodstraňujú zápchy. Neriešia ani bežné problémy ľudí. Mladí túžia po kancelárii a učia sa angličtinu. No pracovných miest je málo. Často sa berie cez známosti. Chudobní nemajú doklady k bývaniu. Každý deň sa boja presťahovania. Preto držia veci vždy zbalené. V budúcnosti bude viac sucha a povodní. Menej ryže a rýb. Ceny pôjdu nahor. Bez spravodlivých pozemkových pravidiel dobrej školy a súdu chudoba neustúpi. Šanca však existuje. Mládež Kambodže sa učí jazyky a počítače. Hľadajú legálne zárobky. Neboja sa učiť nové veci. Ak dostanú slobodu slova a ochranu súdu, veľa sa zmení k lepšiemu. Ak vás to zaujalo, prihláste sa.
Nepreškáte tak ďalšie príspevky. U nás je všetko stručné a k veci.